Čaute milí hráči Raptorcraftu, rozhodli sme sa pre vás natočiť vidko o tom, ako sa ovládajú rezidencie na serveri. Ja som Asťo a so mnou tu je aj Progamer. Nazdar ľudia, dnesky budem robiť cez plugin WorldGuard, čiže po zbytok videa VG a ideme na to. A že s Progamerom sme si postavili takú krásnu budovku, dosť vzácnu, z gold a iron blokov vlastne a chceme si ochrániť rezidenciou. Čiže rezidenciu robíme s drevenou sekerou. Ja si zoberiem drevenú sekeru z čestky a zoberiem si aj kosť, ktorú zistíme, či je vlastne rezidencia na danej lokalite. Takže vidíme von. Poď za mnou, Progamer. Tak, výborne, ďakujem. Takže zistíme, či je tu nejaká rezidencia. Pozrieme sa. Nie je, super. Ešte Takže nám to nikto neobsadil. perfektné. Takže zoberieme si nejaký blok, napríklad sme tu ostal iron a drevenou sekerou označíme prvý bod. Čiže prvý bod je označený, vypíše do chatu a označíme si druhý bod. Druhý bod musí byť vo výške budovy, najlepšie, pretože rezidencia chráni do výšky. Takže máme aj druhý bod, správne, a teraz ideme dole a dáme si lomitko, region, define, názov. Čiže dáme si názov pekný a kto robil rezidenciu. Čiže nick hráča. Tak, máme ju spravenú. Zase kosťou zistíme, či je na tejto spravená rezidencia. Vidíme, že nie. Viete prečo to je? Pretože, ako som hovoril, ona je do výšky, ale takisto je dole. To znamená, že platí od podlahy. Čiže tam, ako vidíte na stenách, je aplikovaná rezidencia. Takže vidíme ale, že na našej budove už je jedna rezidencia aktívna. Progamer, ty si robil nejakú rezidenciu už? Ne, to ešte bola tvoja stará rezidencia. Aha, nevadí. Aspoň si ukážeme, ako sa rušia staré rezidencie, pokiaľ ste ich vlastníkom. Takže dáme lomitko region. Lomitko region. Remov. A názov frakcie, názov rezidencie. Ako sa volá? Hotovo. Vitko. Áno, presne tak, vidko sme zrušili a funguje nám tam už naša perfektná rezidencia. Takže, ale teraz ju ovládam len ja. Nemôžeš stavať. Ani nič. No dobre, tak ťa pridám. Lomitkom, region, a to do owner, meno rezidencie a nick hráča, vášho kamaráta, ktorý chcete, aby býval s vami, pomáhal vám stavať. A týmto pridáme a vyskúšame. Zistíme o rezidencii informácie lomitkom region info a meno rezidencie. A už tam môžeš aj ty stavať, skús to. Nič, postavať som ti hovoril. Ježiš, no, video, paráda. Som rád. Dobre, už to môžeš zničiť. Samé stromy tu stáva, potom zháňa. Jeba hrozné s ním. No nič to. Takže pokračujeme ďalej. Čo poviete? No, s kosťou nevojdeme. Fajn. Takže toto naše krásne dúbetko potrebujeme ale ochrániť. Proti čomu ešte to ochránime? Čo povieš, Progamer? Napríklad proti ohňu. Proti ohňu? No síce áno, lebo hore je voľna. Správne. Čiže na ochranu rezidencií používame flagy. Lomitko, region, flag, názov rezidencie a proti čomu chceme ochrániť. Čiže proti ohňu, fire, speed, Denny. To znamená, že už nikto nepodpálí v danej rezidencii. Progamer, môžeš to skúsiť? Čo povieš? Zhorí to, či nezhorí to? Nezhorí to. Výborne.
Funguje. Tak, veľmi rád. Čo povieš? Ale neuhoraj ty prosím ťa, hej, pri tom. Neboj sa, budem opatrný so zápalkama. So zapalovačom v tvojom prípade. Bože, dajte čo? Zápalky. No nič, pokračujeme. Takže flagy zistíme. Tužím sa nám trošku rozšíril ten oheň, počúvajme. No, tak ne, len sa presúva. Čo už s ním? Dobre. Takže Omitko, región, flag. Nastavíme si. Minule sa nám vyhrážal jeden hráč, že nám to zničí TNT-čkom. Že nastavíme si TNT, aby nevybuchovali. Čiže región, flag, názov, rezidencie a TNT Denny. Takže nikto nevyhodí TNT-čkom nič. Ale pozor. Myslíš, ja som bol ten hráč. Ale pozor. No, skús to. Aha. Dobre, takže to nejde, ako sme zistili. Ale pozor, ak vám niekto položí tu, dole, tak by to ísť malo. Ale nebudeme to skúšať, že programmer? Nebudeme to skúšať radšej. No, díky za TNTčko, ale nechcem. Nechaj si. Dobre, takže pokračujeme. A zoznam flagov zistíte na Facebooku Raptorka v Minecraft server, kde radi budeme čítať vaše pripomienky, chvály či nejaké pripomienky k našemu serveru alebo na www.raptorcraft.eu. Čo ešte také programmer povieme k ním, tomu všetkému? Rozumne, toto je bezva server, kde si určite užijete veľa srandy a hlavne veľa srandy. Veľa srandy a hlavne veľa srandy. Dobre, ešte poznámka k rezidencii. Rezidenciu môžete spraviť veľkosťou maximálne 30 000 blokov. Myslím si, že je to na jedného hráča dosť. Môžete s tým ochrániť plochu približne 100x100 blokov do výšky 3 bloky, čo si myslím, že je až dosť. A na jedného hráča je možné aplikovať len jednu rezidenciu, čiže nepustí vás to cez dve. No neviem, čo ešte také by sme chceli povedať. Mám pocit, že sme povedali všetko dôležité o ohňu TNT, takže... A ostatné flagy zistíte na Facebooku a môžete si